Čo myslíš, to nedávajte špinavú? Mohli by sme. Nechutný len nejaký hlasný, iba taký. Smiela kopec. Pôjdeš tam potom za stelkou, kde je? Kopec skoro na zraku. Poďme na obrany! Ale sme oveľa lepší ako... Len prvúkrát dostaneme vôbec nejak takto pičovi. Prídeme o loptu do stredu. Vacúček nakopne. Ale nie. Nebudievaj si to vôbec, nic nekúpať. Baškara nemáme nejaké bubny na muzike, také oslavné, lebo nemôže žiadny bubon kúpiť, nemáme funkubovské, také nie. Máme také tie bonga, povedané, ale to nebude počuť. Bonga? Tak jak sa volá ten? Ukáž sa na kameru prísť. Preskočil. Aj, to není dobré. Správne, pekne sedem. Dobrá. Druhé lopty musíme mať. Ruka! Správne. Nerozprávaj! Daj mu kartu! Rob si poriadok! Čo sa rozpráva? Toto kedy videl? Ja sa nič čudujem, že delegát mám povedal, že Úprimne ani. Pozeral predošlo záznamy. Nie, nikam, nič ak mácha. Daj dole tie rukavice, prvou práve. Dvojka je kokot. Dobrá, jednoducho, tam to zmyslí. Ale nevyjde, bež tam. Otravuj! Ale to je, ja by som tak nastavil, keď vidím, že sám beží na toho loptu, sa otočím a všetci stojí, tak by som pičoval si druhé predstaviť. On sa vysilí a nič z toho není. Nestihne. No hrdé má. Volaj cep stelkou. Ani. To je tatkovi. Tu je lopta! Tu je! Adam! Ale... Adam! A vám sa podávalo? Dones nám cukríky z auta. Čo by nemohol diať, čo dá loptu? Môžete diváci, prepáčte. Hostovský kapitán povedal. Čo to debilná poznámka, nepodávajte diváci. Majú byť podávačov. Ja to, no, to som zabudol. Liga majstrov. Dobrá. Dobrá. Poď do toho! Pekná Ivo! Ale Kusí! Ale videl ho mimo pozície brankára. zákon by sa vraj skoro. Ale skoro si ho mal. Zistil som, ne? Hotový. Takový penálka. Rozumom. Duško. Duško, no dobrý. No, klasický Duško, ale dobrý, dosť dobrý. Má ten. Pekne, Aluky. Pekne. Rozumom. Prvej. Poď do toho ešte. To nevie takto. Je ti chrbát? Ni tak. Nemajú. Kus. Díky. Súdi dostal. Dobre, super sa všetky. A to nie. Dobre, ja príde k tebe. Nemajú to, ale či majú? Majú, že môžu. Tak niekto tak, to letí 15 hodín. Nemá komu. Pekne. Teraz robí stoper jedný. Ale dobre chcel. Berú už. Tu už nik. Bude strieľať. Aluky zakrýva. Rozumom.
to pískak. Puberťácka trúba, potrebujem mužskú. Ale pyro musíme sa zobrať. Čo? Píro, určite. Tu na tribúne, nechám zadosíme sa. Hej, povedal som to. Hotoví sú. Dobrá. Dobrá, poď! Už! Aj, dobré, ty na peči. Preruš tam. Preruš. Toto sú oni, to je všetko. Skúsil. Toto sú oni, na kopáčky, pod čiarach. Tam vrieskajú, to treba vyriešiť. Idem ako síce? To vám usporiadať, tak to bude. Tvár sa, že nie, a potom si dáš. No to ja som ešte dobrý, keď som povedal. Ale si porazil presne nestoviť, než nebolo. Nie, ďakujem. Stred, ale kúkave aj. Slabí sú. Ja aj do Nitry. A nie ideme zajtra. Zajtra. Nevyberaj, každý si. Brajo, kedy ideme? Po 6. Dobre. Už som to hovoril? Hej. Daj mať 50 minút. Tak Som ti dole. Na konca poriadne. Večer. 7,5. Poď, preskočil. Len do odchodnej prešiel, to neviem na to vozí, to je len piči. Ale dobré tam. A o 4 ideš domov, hej? Hej. Divák nepodával tu. O 6. Rozumom. Čo zasa ako hodil, ukladli sa tam. Dobrá, a už poď. Chrbát. Potom ešte. Dobrá, pekne Luky. Nezmeste to do dostavy. Čo? Absencia. No, tam je plná lavička. To by sme aj tak robil. Čo? Nebudem dochytný. Absentovali. Neviem, ale už som to ani chorý, ale to máš. Na to už na hlas. Dobrá, pekná dobino. Ja, škoda. Dobre, poriadne. Nemôžeš tam súvať. Pekná. Sem daj tie žuvačky. Hrvát! A Krysy? Výborná. Krása, bola škoda. Pekná ruča. Poď ho tam. Máme my, červený. Tam sa odraz hľadňo. Nemá sa zrozila, že už nepríde na druhý podcast. Úplne stačilo. Nepreberie, neotočí sa. Pekne, Favo. Červený? Ale do piče. Zlas do pokaže, na to sa vám treba ísť, lebo tohto máš váklo, to je tam dobre píska. To druhé nepočuje pokrytý, tak píska. Aká, ticho! Aká karta zas. Dajú! Piče. Dobrá. To nekop si do žuvačky. To ale dobre majú toto, že... Poď! Máš ho! Červená. Keď tam je robot, tak ho zničí takto, by neskutočne. Offside vybiehal, súdi. Pozerám do piči. Výborná. Nemajú nič, že ani Chrbát! Pekne chcel. Lepšie. To trénovali, ale... Máš ho! No, ale utekali obaja dobre, taký súboj. Vieš sa vykresal potom osobno. By som to nazval na zemi, že striedané. Nebudem za chvíľku to utekať. Poď, máš priestor. Sú nechutné petičky. Poď už nám. Čo majú prášky, ale dať. Neviem. Offside, máva, súdi! Súdi!
Pozri a čiaru! Pozeraj do piče, to čo nie, Premier League si necháme offside, kurva. Keby dá gol, tak čo? Tak vár. No kde sme do piči? No to som ešte nevidel, že on nechal offside v 7. lige. Čím príde sem potom kontrolovať na kameru, že dajte mi to, že záber, nech sa tu pozrie. No? Veľa pozerovať cez víkend Premier League. Ja odpadnem, to znaš nie. Vidíš, kade sú v tejto lige. Dobrá. Uj. Jaj, to piči, majú. Nemá. Není von? Je von. Ticho. Ale dobrý pokus. Tak ty Štepán poslali, že máte lajku hore pola. Kričal po ňom. Slavo. Som ja kričal. Nepočul som nič, ja som to priamo kričal. Hýbala sa. Skákala lopta. Tam jeden. Keď bude remiza, tak to bude také trápne. Remíza nie je dobrá, toto sa musí vyhrávať takéto. Nehrajú nič trojženci. O to vás bude prehrať, bolete. No. To mi vyprosil celú čiaru. Vyberú si. Boje sa nebieha počiarať zrovna, bude trošku inak. Poza. Ja si odchytím potom po zápase. Neodíde domov. Po vlastných. Tu vydrží. Poď tam, poď. No. No, ja by som malo domov počítať. Nič. Nemajú, relax. Áno. S rozumom. Fakt im to nejde. Pane, že vidí na 4-0 keď mi to v sedmičku stane. Nebyleť. Nebyleť. Neotočí sa. Otočí. Toto je... Brankár. Výborne. Ale mu dal peknú túto. No, to bolo slušné. A to tak ťažké v optike to takto podkopávať. Dobrá. To sa nájsť cez polčas. Kto? Ten ich obranca pozrel nájsť cez polčas. Ide ti? Ako nie? Ježiš, krása. Nechoď to nohou. Roh. Dušku to ide ďalej. Fauli, správne. I bezpečne tá 11. Idete za farbu, chodí. Samozrejme, dneska. Dobre, sedňa ťa vali, siete, Lukáš? Siete nové? Dobre, to išlo. Nemá. Nevadí, dobrý pokus. Letol, skúsiť. Offside! Nalaj postranný! Kurva! Ale to dlho nekričali, tak už píska pokotili. Teda nepíska, respektíve. Poď sem! No. To vás nebojí. No, mal by sa. Sú tu hora svalov, a tu sedím. Dajme tomu. Keby som Duško hospodáteľ prišiel, tak... Hej, mal reštu. Čo je? Ale no tak! Ale neboli! to už mu ušla lopta, Tak tak... si ponadáva, tak nemusí faul do piči. To sú pre také situácie, kde sa tu padajú góly. Ako mne to kokota, zoberie vietor a... Či nemá loptu podávať, akože im mohol podať už nám celý. A Cúčak. Majú loptu, nedávaj tam. Chystal som sa, zastavil v momente kopu. Predlo sa zapostal. Ale no to... To nie je dobré. Nepustí ho tam. Zbytočne raz. Dá, Krisi! Ruka! Čo? Aha. Čo ste ako som to tekali, že aha. Tak to neviem, čo jaký to. No, spracoval bruchom. Tak celá táto 19? To je Peťo. Vyzerá tak dlhá. Tak sedí do pevnice.
Krásne. Tak, peknú mu daj. Tuto. Dobre, tak. Hop. Pískaj. Aby som pískal. Áno, pekne. Hej, to je na kartu, súdi. Na žltú. Pravda, že je to na kartu. Čo je? Vidíš, že sám na onej. Pravda, že je to karta. 8 krát vyšlo. To je streda. Vieš, že toto nie je karta. Pravda, že to bola karta. Bojíte streda, nie? Tá šorka sa približuje. Sťap. To je zlatý. Ale dobre, streda nie tam. Máte obeťke, dobrý. To skúsiť ako torníro vymyslieť. A nedá sa. Ktorý dostal? Ten malý? Ten tam, nie? Neviem, také číslo. Viem inak 11, identifikovať. nie? Hej, presne. Skús. Mal pozíciu. Ale behaj tam. S rozumom. Si posledný, s rozumom. Dobre. Kuku sa bál, tak nabehol po toho aktivie. Ide? A daj to do Udaj von. Dobre. Treber. Treber. Je ani tak. A jemu všetko ide a takéto veci, že mali by samozrejme tu. Je to bída. Ale no, ale najlepšie, ako znali za to. Aby to nedostali jedno. Si dal aspoň 3? Kedy hral? Zbieraj. Arsenal Sekiro. O 5. Kedy sa to hral? O 5. Offside. Ježišmarja. Chcem na 30 hral. No, výborné. Bournemouth Newcastle 0-0, Sunderland Villa 0-0. A tá Villa nedala za 4 kola, nie jeden gól, to sú tragédie. Prehra. Je 0-0, 6 za 4, obaja, ale Villa za 4 kola nedala ani jeden gól. No. Vieš, že Watkins celá Aston Villa nedala gól za 4 kola. Čo je? Aké? Toto pískaj teraz! Aké? Kokot. Vstúpil na novú sám do piči. To chábe fokus. Opa. Keď to nejaký dajval. No, maďarský idiot, to je skúsil, čo? Možno Várko na to skočí, alebo neodpíska nič zavečer. Nikto nevie, kedy Várko môže písať, keď nie. Aj keď môže, tak neviem. Pil máš ako dobre? Ťažké ide. No, čo to? 25 bodov. Ale to je super, to ťažšie týždeň, čo už. Nebude teraz reprepáza na alebo si nebude popcorn biehať? Kedy je reprepáza? Ale ešte nie? Poď tam, Mateo, poď tam. Poď. Na komu? A to zbieraj toto. I tak zbieraj. Pekne. Nevadí. Zbieraj, sám si. Rozumom. Rozumom. No! Ježiš, škoda. No a to musíš preučiť, ak nemá. Rozumom, sám si, nikto nejde.
To bola vyslovená, tam keby Ivo, tak je to jedno. No. Ale akože dobre išiel, no napred, no vieš prekapiť, to keby trafil dobre hore, tak to nechytí. Tam môže by tam stal. Takú nebu z 5 metrov, to je, no veď. Keby je lavák, tak ide krásne. Rozumom, pomaly, je to také nebezpečné lopty, ako to dá. No, ale to sú dobré lopty. Je trošku nižšie, iba jeden by ti pichol do toho a aj to hore to máš radšej. Krásne. Rozumom, tam si, ľudia. Dobrá duška. A nemá lišty ožané. Skús! Nehaj takto sám na lopti, neves tú loptu do piči, čo s toho? Ale 12 pod loptou odkopávajú, hotoví. No však toto, to je presne, to je, nemôže to prehrať, nemôžeme, lebo... Preruš tam! No to dobre, Luky, máš Luky? Ľudia. Dobre. Ale dobre hrajú naši. Také tie narážačky, 1-1, to je... Kam ideš? 16, dvakrát bol na párkoch. Hop. Prvá ide. Potom. Ruka. Dobre, kola. Hop. Pozor. Krása, to je ono. Postupne. Maťovi hneď. Tak, vráť naspäť. Alebo bežnú. Dobrá, je dobrá! To sú dobré loty, toto keď to padá na pičku. Tam hociaký dotyk a už jednu. Diva sa nedočkapíva ešte? Diva sa nedočkapíva ešte. Sám mi dneska vravil chudáko, je spolukrčnárka, je po chate, takže režim. Aj tá pípa je asi po chate. Poď tam. Preruš! Áno! Dobre, to je v poriadku. Ale nič nebolo popravde, akoby. Nemal ani nohu hore. Vôbec nič nebolo. Absolútne nič. Daj mu kartu! Čo tam debatíš do piči? No. Tak správne rozhodca. Nie, náš nie. Áno. Ale toto, no to bolo čistá lopta. Neviem, čo tu písal. To keď sa ono otre, tak to je... To v živote nechal tak. Ani nešiel, tak je cez noc. Ale nemala hore nohu, nič. Pá. Trošku akcie treba. To je, dajme do piče. Striedajú. Ideme dole, útočník. Si musel Maťa veľmi kričať, keď si bol. Čo? Maťa si musel veľmi kričať, keď si bol. No jasne. Keď si bol Nehral za nás? Čo? Nehral za nás? Hral. 16, áno. Aj keď sa po slovensky, že hlupíkové, ale také, že... Hej, treba.
Môžeš byť rasista pozorný, by si veľmi chcel. Čo aj do piče? Čo na Marek tu záležavca? Tak mu tam býva. Alebo nechodí zradca. Ale to tak je. Dobrá lopta, prvá. To vyzeralo na penálku nebezpečne ako kokot. No, zožerov. Nemôže dať, Dal. Fú, haha. To bola tutovka. No tak je jedno, jasné, jedno. To 90 je gól, ale just túto jednu vychytal, bohužiaľ proti Zaužanom. Ja tu bielu, teraz myslíš, tu bielu, čo dostala tú veľkú. Tá bola 45 asi si. No, železná bola, to som sa zapýtala, čiže lebo keď by skoro robí 200, tak by sa nás Nemôže byť. Vieš, my sme napísali do skupiny, že by sme skoro zostali. Čo je? Hráme. Morálka. Aj. Áno, správne po strany. Správne. Pravda, že bol. Vôbec som nepozeral na tú času. On je blízka, ale... Správne som. Ja sa poučil. Ďakujeme. To nikto nečakal. Vy ste pekné kurvy, že nepustila pesničku. Už nebolo miesto. A nie, to dobre štýle kusy. Ja som si to potom púšťala najprv, než som to bola vecka. Zle si to aj. Jeden vlastný dali gól, wow, nice. Mati Bek. Sandro nehľal od 30. z červeného. Je dojeb? Dobre. Bormut neukazný. Daj to hore, nemáš komu, hore daj. Zbieraj! Kde je záloha? Pomalu. Neotočí sa. Tam. Pekne, Maťo! Dobrá. Koľko, to je ono. Ale súdi. Tam môže, to sú dobré fauly. Prečo? Nevládze už. Dobre hral. Ale ide hore stoper. Ako bude hrať? Ja viem, že on pôjde naľavo, Luky pôjde do voľného a ide on. OK. Peťo sa tam zajebáva, na veci. Ale Peťo, to je manažer. Príde SE 88 minúte. Myslíš, že zadol adresky vzadol? Nadstaví. Prečo to nebolo ešte ako dole na adresky? Zvykli si niekedy sa myslí. Alebo sa mi to snie. Že si vyšla na obrázky. Správne. Neviem, čo je offside. Nie je končí? Jasné, že je. Ale má byť dobrý, nie? Kde? To je jeho syn. Je. Nie, to je starý. Ten útočník stredný? Nie, to čo je blízko Brienec. 10, alebo 80, alebo SO, alebo čo to je. ESO. Super ošťa nemá nejako na tričku, ale... Miesto čísla. To isté. No podľa mňa je. Podľa mňa je, tiež. Také. Súpisku pozriem. Ale isto je to on. Je to on. Nepodobá sa, je to on. Je to on, neviem. Či u nás nemá nejaké Hral. tryouty? Tabulka zahral? Nebal tryout, ale nepostúpil proste do základu. Ale kam ide? Šiel vzadu? Ako hodí. Bolesti. Nevadí, to je v poriadku, tu sa môže. Pred loptu sa postavil. Máte do prvej? A je do. Dobrá, Tomáš. Ale musíš prečmiť. Zbieraj.
Dobrý pokus. To nehrajú nič, tí už fakt, že nič. O to by viac boli, fakt nebolo. Nehrajú vôbec nič. Dobre, a poď! Toto je ono. Poď tam. Poď tam. Dožero. Poď tam. Poď tam. Toto je celá hra odďanská. Ešte halusiť, že nakopával, keď videl, že príde, nešiel oproti, ale nakopol a tam, kde mal vyzviel niekto. Dobrá myšlienka. Kde si sa zapojil? Áno, správne. Ale to nie pre nejakých domov. No, to je také. A čo je? Dobre odpískal. Takri? My? Hlavne. Ja som taký hladný, som nebudol budovať dneska. Všetko zabudol. Dneska je strašný deň, no. Jaj. Božero, aj preruš. Dobrá. Poď, s rozumom. Aj do autu, kľudne. S rozumom, nie bez. Aké fauly, čo je, aké fauly, čo tu? Nie. To je si trúfol, boha. No, odohral, nalejte do zápasu. Dobre, čo čakáš, že má v sebe takéto tričky. Ide ti prvát. Nestíha. To nestíha. Lopta, chyčí. Nemáme, pardon. Musíme už očiť, bude to bráničku pojebanú, lebo má tak vytáča. Treba to rozstrihnúť. Zavretá je. To ešte od covidu je zavretá. To sa nechodilo kadia. Musíme to ešte. Nemáš tu ukať batohu nejaký, ono kliešť. Všetko musíš. Sekundové tam máš, hajzďak tam máš. Žieravinu, čo rozstavíkov. Termit. Potom ja by som... Červený. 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 Lebo ti dám tú kokotinu na nechty. Hajte, no? To by som možno by som to šikátkami, by som to už je taký starý hrdzavý kábel, že to, ona to fúkne a to rozpadne. To žabiak mi ste striel. Výborné. Ježiš. Dajte mi to ešte raz, lebo som nevidela. A nie zaspať! Prečo? Žltá súdi! Prečo Daj mu kúpne? kartu. Čo to vyblakuje? Brankár kričí, že takto provokuje. Hej, tento provokuje. Hraj hrudi, divákov, hraj Boha. To je na teba. Nie, ja som na Mareka Balka. Ja som mu vysmial, že dostal gól. Ale to bola ty kokot. Screamer, ako To bola neskutočná. Aj do ale nevypustí súboj, ani nevyrovnajú ma jedno. to máš! Kár je tam, do auta. Môže teda žltý brankár. Ako to máš? Ja, nikto. Tak to bol, dúfam, že máš na to čo nebol. No dúfam aj. To keď kamera ukáž, tak je kamera na polke. Ja som to nevidela, mohli by sme to ako nejako... A bude to tam, bude.
A určite. Ako veľmi si istý? Asi si to nezapnem. Na 80. Stačí. Na SO takzvané. Pekne, Marek. Výstup! Dobrá. Dobrá. Trojka nech je. Karta. Som voľný inak nejak pobiť, alebo tak. Nefaulu tam. Dobrá. Výborná. Fú, a to bol. Som si to nepravák nehrával. Neviem, čo je. Lebo ľavou to bolo tak leda, bolo to kopola. Tak, zatočil to, No a vieš, dobre, aj padla. slnko bolo. Nie. Dobre, Peťka. Správne. Padne na tvár. Padne na siluetky. Čo? A nepadla som vôbec. Hej, Kouček šlachovitý majster. On ešte učí tiež. Nie, on má nejaké zdravotné problémy. Kouček. Pre seba, to je ono. Dobrý dotyk, ale... Poď tam. Tu vie do dávky. Bráňte, súdi čas! Nemal brakat do sezónu. No to mal, lebo odkopol loptu do podivákových v podstate, pravda, že mal. Ale bol chvíľ to rozhodcať. Ako vždy. A to mohol aj po strane mohol zamávať, podľa mňa. No. Vieš, nevidí, nepočuje. Slabý. To taký hurhaj po goli, to dlho nepovedal. Aha. Ja joinul sa. Búchanie na tribúnu, nezvykne. Je tiež super, akože tam naozaj to voda, dole, ešte tam je to on, keby Tragicky. Také zakričí mi jad. Ale čo je? Však Ježe bol, ale do piči. Ježe bol, ale prestaň. Toto sa nepíska doma. Súdi. Nebol nabrýchované, si pre západom, čo sa si zposunil. Jeden výstup. Offside. Á, dobre, to je ono. Krásne. To je ono. A posledný dojebe, keď zatrúbim. Prečo? Požero. Poď, vysuň, poď. Poď, Maťo. Poď tam. Poď tam, Dobra, poď. poď ešte. Vysuň vyššie. Preruš. Aj poď aj za kartu, to je v poriadku. Dobre, Ivo. To je ono. No, to je v poriadku. Ale dobre, je to v poriadku. To máme my, Beraj. Pracuj. Halus spracovaný. Poď! Jaj. Ako sa natiahne táto osoba? Skoč úplne jak po obede. Offside máme. Správne, pán rozhodca. Daj mu kartu! Daj mu kartu! Správne. A ty neplieskaj tam do oného. Boha. Správne. Ja sa tu rozkyrkujú. Užívam. A ja? Neskutočne. No vypustí to debila, čo celý týždeň som ticho, tak to môže volákať, koľko chcem. A potom ticho poslúchať v robote celý týždeň. To je idiot. Zas celý týždeň, potom nás zvykne. Branko, to je strašné za čo. Ale futbal, trošku oživí ten biedný život. To zabiť. Poď tam! Poď. Zbieraj. Po prvej. Dobrá. Nie, tak Nie, dobrá až tak. Preruš! Dobre, to má Marek rýchlo. Máš, Marek. Dobrá. Ty čo je? Nie, to niekto má ten huronský výkrik. To ako ty ide. Určite nie, ja mám krásny hlas. Leží, súdi! Súdi. Rozhodca leží! Rozhodca neleží. Máme rozhodca. To má rozhodca čiarka leží, iba sa to, ťažko sa to interpretuje slovami. To už na dramatické pauze, ako na Aristovskom nejakom súťaži. Rozhodca leží. Dole!
No toto je, podľa mňa 15 škoda mal ísť na plac. Aký center je aut? Je. Nebolo striedanie nachystané? No, asi. Zlý aut, ruka. Budú hrať na roh. Aut, dobre. Áno, správne posraný. Správne. Správne, dobre, toto je ono. Už sú hotoví. Celý zápas nemá žiadne stroj na bránu. Všimali? Proste nie. Nie, štatistiky. Tak dobre, už máme ďalšie. Vím to poz analýzy, keď mi Čiarkám si kokot na koleno. ten komentári. Aj to dneska mám. Budem pozrieť robiť analýzu. Ja, nemáš to skončiť remízou, či? Hej, dobre, našiel. Ruka, správne. Sú hotoví. Nerozprávaj, brankár. Nadával ti brankár postranný. Dobre. Na zdravie. Daj mu kartu. Čo debatuje? Kýchol. Nie, tam dva obyčák sa rozčujú. Hej. To ako my. No? Tamto keby ho trafí, tak neskôršná sanitka a červená karta. Do autu do mimo, do autu, rozumom. Alebo tak. Dobrá. Poď tam, poď. Nemajú. Nemajú. Dobrá. Penálta súdi. Penálta. Čo je? Faul na brankára asi. A to je v poriadku. Dobrá akcia. Tu ide, 21. Hýbala sa, správne. Hýbala sa lopta, čo je zas? Aj teraz sa hýbala. Ale menej očividne ako vtedy. Na schvál robí. Tak. Chcem prehrať. Ja to nemôžem vyrovnať túto, lebo ma prevráti. To Rostin dačo brať. Čo? Neviem. Nástup na ihrisko. Dobrá. Nemajú. Nič. Nemajú. Nemá. Má. A nie prvý šlo, skúsil. Áno. Dobre, to je v poriadku, tu sa môže. To je v pohode. Daj mu kartu, kľudne. Čo? Dobre. Daj mu kartu. Striedané súdi. To ide Ale Peťo? isto bola tu. Nie, to nie je Peťo. Čo je? Ivo. Dlho tlieskať, to ste si veľmi dlho zobrali. Hej, nie ti dole, to musíte tiež, bože, celý čas. To sa nedá inak, boli jam. Kto dal inak prvý gól? Aha, tak nič. Ukokotov táto tribúna. Hej, táto škôlka, vieš, a tlieskame detičky. Braňa, ale veď striedajú. Prečo tam nie je kamera? Ale posun loptu. Kamera je tu na Ďulovi. Ako si tlieskal, že ho na zábere, že... Poď s ním! No nič všetci, jeden iba. Jeden. Poďte, dobrá. Není. Już. Dobrá, Domino, nevadí. Dobre. Račo! Nemá komu. Pravý. Dobro je, hore. Dobrá. Alebo takto. Poď tam. Poď, nevadí, to je v poriadku. Výborne. Červený, skrude, hádže posledný obranca. Tak, to je ono. Toto ma tak vytočilo. Predstaviť.
Dobrá, do rohu. Tá, Neadi, ja skúsil si neadi, dobre. Zlý aut. Poď tam! Otravuj ho. Poď. Aj ho fauluj, je to nepodstatné. Vystup. Pomaly. Poď tam. Nemôžeme toto prehľad, alebo remizovať, má prebrať bránka. Do autu. Á, dobre. Ustal. Do aut. Ide bránka. Čas. Ale prestaň. Čas ľudí! To je povedať. Investovaný je to, tak to vyzerá. To je prvý zápas sezónu, čo som videl dokonca. No, piču. Dobre. Dobre. Ja ma píšaku. Á, už to ide. A čo budeme kričať za Lužany, tak budeme kričať. Iba budem búchať do tribúny a rúbiť. Pobucháme trošku. Ďakovať. To je tribúna. No tribúna sa rozpadne, keď Toto drží, inak neviem, ako dlho tento šrok. To už tak. padne. To bol... Jednu chybu nemám na tom zápase. Jedna chyba nie. To bolo super. Výborné. Tak a byte sa teraz. Nie? Dobre. Výborne. Stíhame teraz fotbalík. Za pol hodinku. 1-1 Sandra Andrila odpadne. Vyrovnali, keď boli kraje. Izidor Stago. Grani na asistencia. Co na ten gol? Boha, dobrý poklad. To si skúsil. Miesto kávy. Tak už iba hodám budúce. Tak, dobre. A stále stojí na hra, dobre. To pôjde. Sezon. Jediný, pijaj to. To sa zaujímam. Tak, treba. Prvý zápas dokonca vidí, no ja som spokojný.